iné, že by taká mladá za mnou vyšla. Joj, však ty tam máš Páľa Laukeje, prinávrativšieho sa, letca z Francie. Nuž, basa moja, zostala si ty len pre mňa. Ako si tu pekne sedíš. Hej, basa moja milená, basa moja milá, hrdlo sa ti páleným. Čo si dneska pila? Sníva sa mi o tebe tajne každý večer, od chvíle, keď zistili, že mám tvrdú pečeň. A čože ručky? Ej, rada by ja rada, keby ja vládala. Celé telo bolí ma, najväčší však hlava. Do tanca poď, zabudneš, že ťa hlava bolí. Pozri, prišli priatelia, aj kamaráti tvoji. No už nedbám, poďme teda a ty muzika hraj. To je zás deň, ale dnes je všetko iné. Také krásne, čisté a priezračné. Skrátka super deň. Dnes je náš deň, dnes tu vládne múza múz. Dnes je náš deň, v ruke máme trón, čirtus. Dnes je náš deň, ten odbúra smutok stres. Zase tí hasiči, viete čo, choďte už do požiarnej zbrojnice, zaneste tam tie prúdnice aj hadice. Veď my teraz ratujeme tú basu a nie, zase ste sem dobehli. Prosím vás, má tu niekto mobil, rýchlo zavolajte doktora, veď basa tu toho stena, posledné dychy. Nože zavolajte, rýchlo. Volajte. Haló, base prišlo zle, haló, pán doktor, nože poďte do cigla.
zuby, aby jej nezapadli. Umelé dýchanie, to by som si aj jedal. Ešte, poďme, babi, veď ona volá, ako nemôže umrieť dneska, tak my máme ešte veľké plány ešte. Umrela basa, to sa nemalo stať. Čo teraz? Zavolajte starostu, čo starosta tej bude určite na chate. Zavolajte richtára. Ja, basa Róza zanechala testament. Nuž, priatelia, ale keď tu takto krásne basa leží, nebudeme mali nad ňou plakať takto na zemi. Mali by sme jej pripraviť, tak ako sa patrí, riadny obrad. Nože poďme, priatelia. Tak ako sa cigelčanom patrí, našej base vystrojíme poriadny pohreb. Zapálme oheň duše našej zosnulej. Kto tu má zapalovač? Nože chlapci, poďte. Narad prichádza prečítanie testamentu našej basy, Rózy. Nože nám ho na to Dominika predaj. Mášo, ako môže? Po vážnosti počúvajte reč. Je to vážna chvíľa. Testament basy Rózy 2014. Po umretí mojom by ste na mňa dobrom len mysleli a boli vždy len veselí. Nerodili slzy slané, keď ja budem hniť v tmavej jame. Veselte sa, moji milí, chlapcom mrčko nech vždy stojí a dievčatám nech to chutí, kým sa kostol náš nezrúti. Mám ja ale prosbu veru, povolajte k môjmu telu Baltazára Kôročku, nech ma spraví porôčku. V jednej lavici za mladí sme sedávali, poza školu tajne chodievali. Mališku som šnepala, keď dostal chuť, vždy som mu dala. Tak vás poprosím v testamente, moju vôľu vy nezmente. Zavolajte po farára, k môjmu telu Baltazára. Basa Róza, roku pána, vlastnou strunou podpísaná. Baltazára Kôročku,
Poznáte ho? Však to je náš rodák. Veru, koľkokrát sme spolu vystrájali bláznovstva. A s Basou Rózou to ani nehovorím, čo mal za aférky. Nuž, ale privítajme teda Baltazára, tak ako si naša Basa prijala. Haló, Baltazár, Opitovce nad Nitrou, nech sa páči, príď medzi nás. Že však je to cigiel, zober si bicykel. No ideme, no ja sa môžem na to viete čo. No ale čak už ideme. Už som medzi vás prišiel. Ahojte, čau. Ale aby sme učinili, na čo povolaní sme boli, čujte teda reč skutočnú o vážnosti, ktorá prináleží chvíli tejto. A teraz už naozaj vážne. Kapustnica, Patočina, bola naša domovina. Pán Boh hore, ten nám káže všetkým, aj tebe. Spomenúť si na čierťaže. Spomínajme teda všetci na tie staré dobré veci. Spomeňme si na Pusté. Poznáte Pusté? Poznáte, nie? Na Rakovec? Aj vlasy husté. Kámeň. Vážne tak. Drahí pozostalí, vítam vás tu všetkých, ktorí ste sa prišli rozlúčiť s našou milovanou Basou Rózou. Ale aj vás, ktorí ste sa sem prišli len najesť či naslopať. Naša milovaná Basa vystrela už kosti. Vyslala sa na život svetský a opísala svoju dušu tam hore, či tam? Do kráľovstva nemeckého, nie nemeckého. Od malička ona po svadbách hrávala, slopala, ľudí bavila, až ju tá záľuba dnešný večer zaubila. Koľko len piesní vylúdila z tela. A nebyť smrti tej krutej, isto by ona ešte ďalej chcela. Aj my. Ach, koľký len mládenci pri nej vyhlapali. Tanci sa vrteli, druhú noc slopali. Nemajte za zle, že tu teraz leží. Každému z nás rovnako čas na zemi beží. Nastala už chvíľa, keď sa lúčiť musí s tebou celá detina, tak ako sa slúši. Posledné s Bohom príjmi teda od nás. A keď pôst popudne Basa naša, vráca medzi nás. Náš najvyšší na lavici sediaci a po trunku dychtiaci, prosíme sa ťa, vyslíš naše prosby. Ja sa troštička zajakávam, viete, lebo
Po ceste s dedinou som mal taký strach. Občas tma, že vraj solárne lampy, no to prd. Aby svetlo solárne večne nám svietilo a každý deň sme mali za čo ísť na pivo. Aby urodilo sa nám aj tohto roku veľa cibule. A mládencom vytvrdli celý rok. Cencúle môže byť aj to. Sused so susedom by si bol vždy blízky a s rodinkami pospolu do šenku by si vyšli. Ešte tu máme také kratučké farské oznamy. Nech sa páči. Priatelia, 5.3. je škaredá streda. Pekné ženy majú voľno. Je pôst veľký, meso sa nežerie, nesúloží a keď to náhodou na vás príde, tak to radšej rozbehajte. Ešte aj zatlieskať. Priatelia, naša basa tu na Márach leží, ale pozrite, kto k nám prichádza. Pozrite sa sem. Uvítajte ho samozrejme tiež troška potleskom. My dva sme zostali, keď tam všetci abstinentní stali, my dva sme zostali. To už stojíme, to sme už na liečebni na Prednej hore. Nevieš, kto je tvoj na kvašinu ciskou a nemá primajne do čube. A keď pozerám na tento ksichťak, to si naše liečebne nepamätám. Bali z toho reklamného šotu, čo som minule natáčal.
že píte pravidelne od 10 rokov až do cirhózy pečenie. Počúvaj ma, kde to máte to? Na pohrebe basirózy, zabudol si. Zabudol. A keď si na tabu pálemočky šláhnem, tlakovito Wi-Fi prepojenie medzi centrálnym mozkom a pamäťovou kartou vypadáva. Asi poviem Ferimu, či mi nenaťahol optický kábel. Možno potom budem mať aj ty šlínky HD kvalite v tom vysokom rozlíšení. Hovoríš na pohrebe, že sa mi nestali tí ľudia takí smutní, ponúri, ja tam mladý pán. Však vy máte tvári výraz, aký mali zajtra na Slovensku všetky krčmy na dobro zavrieť. Nebojte sa, tí naši poslanci už toľko hovadí schválili, ale že by na Slovensku len jednu krčmu zavreli, to neprejde ani do druhého sčítania. Môžete kúne spať a zajtra o 10. sa krčme hlásiť. A vám stará krčvárka nezabudla čiarku napísať, či absencium, a neviem. A pohreb je taká smutná vec, a tá mladá krásna pani, slzy v očiach. Ja som naposledy videl slzy v očiach, keď sa Fero načisto zbláznil, preskočilo mu. No somák Strovský zo dna na deň prišiel, hovorí, no alkohol je metla ľudstva, ja sa na to serem, ja nepijem, od zajtra budem zdravo žiť, budem abstinentom. No hovorím, na dobre mu preskočilo. Predstavte si tu jeho chuderú ženu. Ona, poznáte to, hej, kto pije, vždycky všetko prepije. Keď všetko prepije, nemá finančné problémy, nie logika, hej? No, ale on keď prestal piť a doniesol jej domov tých 790 eurokorún, hej, ten priemerný slovenský pláča každý jednak ste tu toľko zarábate, hej? Možno niektorí šťastliví aj viacej. Tak ona doniesol tie peniaze, ona chudera išla do obchodu, prišla z obchodu, plakala, však celá dedina silná šepka, že vraj kradne. No, mladá pani, a sa chcete dožiť vysokého veku, hlavne v psychickom plnom zdraví, prosím vás, vždycky muža na výplatu, rovno pošlite do krčmy a máte poproslené. Smutno je tu, smutno. No ja keď raz umrem, ja takýto smutný pohreb veru nechcem. No predstavte si tú pesničku, už ma obklúčili. Však by som si pripadal, ako keby ma okolo trúhli. Policajné komando aj stanovili úradníci obstali a pýtali nás úmrtia. Ako ich poznám fiškálov slovenských, určite by ešte chceli aj manipulačný poplatok a DPH. Ja keď umrem, ja chcem mať na pohrebe veselo, aby som chcel DJ-a tam, na cintoríne. Nemusí byť zrovna DJ Bobo, ten svetoznámy, hej, celé vidí. Neviem postačí aj tu náhľad DJ Marcel. Tak aj jemu to dobre vyhráva, nie? A nechcete, ja som myslel tú hudbu z tých Hrebrobedniči, ak sa to volá. No. A viete, či sa DJ Marcel išiel tých ostatných diskočokejov? Tí diskočokejovia jazdia na tých čiernych platniach alebo na tých CD kruhoch. A Marcel chcel byť tá cigelská jazdí na oktávy, som ho videl. A ja by som chcel, aby ten diskokej zahral nejakú takú resku, takú veselú, teda nie, že tým pozostali, prečo tam sú, takú veselú, takú, poznáte Miška Jacksona. Ten síce už dobre, ale bol tiež tak počerný, vlasy dlhé vlny, tak nádhera sa mladá, hej. A pesničky mal parádne. Úplne úžasné na tanečných. Ten mám také tanečné kremácie, hej. Predstavte si pesničku, viete ako je pesnička? Slota, refrén, Senta Maliková, hej, a nevadí, no. Mne sa ľúbilo, keď tých slota, refrénov, robil taký ten Jacksonovský pohyb, taký ten, že wow! A prosím vás, takto ma do trúny nedávajte. Ja by som si ľahšie búchal, keby po palenke šmátrať. A po druhé, čo ste tu chlapi, však to poznáte, nie?
ten tlak sem dole, nagúky a mučte neprirodzenie, nemám nabehnúť také veľké oči. Tak sa vraví, človek má ísť na druhý svet dôstojne. No predstavte si tu moju dôstojnosť tej truhle s takými očami. To vyzerá, ako keby ma smrtka na zákone pristihla, ak by si radšej pušti ma kole! Ktorá na to pomysle. Ja si len hádam takú pantuku, že si tu ešte nejaký ten vočík s vami požijem. S kamarátmi pánu očky popijem. A sa synko postaží, možno nejakých hnúčat doží. Kamarát, dobrý hlasy. Pamätáci, čo sme sami nami strájali. Tak, boli to krásne časy. Behali sme, tancovali, ľudí zabávali, spievali, poznali nás v celom šírom kraji. Cigli, sebedráži, koši, podradne, levota, horné šajby, dolné šajby. A raz sme dokonca koncertovali aj Parku kultúry a oddychu vo Vlčích kútoch. Neviem, čo vám poviem, boli to zlaté časy. Viete, Rózka, keď zahrala na tú citlivú strunu, ak sa hovorí, dnes sa všetci na sále za sekcia chytali, ak pri hromadnom infarte myokardu. A ja som mal najradšej, keď zahrala také tie reskete, aby som niekoho neurazil, tie cigánsko-rómske národne spívanky, však to poznáte, hej? Ja som mal tak rád tu, že Čamore, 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 kradol som klobásky komore, skúšal som sa skričiláve, a teraz sedím za siláve, hej! Nuža ľudia Boží, toto je všetko za nami. Rózka kamarátka, na druhý svet sa zberá, ako sa ja tak dívam, oku sa zvečerie a pôjdem aj ja spátky do riečevne. Nech stýne večerný antabus, aby ma zase nevykli a nech nespím s čom bude. Už to povedať na záver, Rózka kamarátka moja, ja ti prajem, aby tam na tom druhom svete bola ti ľahká každá struna. Mne tu nech je vaša pálenočky večne plná. A čo povedať v tejto chvíli pozostali vám, moji milí? Snáď len, aby ste tu zdraví, šťastí, láske použili. Všetkého hojnosti mali, proti alkoholickým liečebňám oblúkom sa vyhýbali. A na vašu Rózu iba dobrom spomínali. Ja povedal som, čo srdce moje povedať chcelo. A teraz poprosím vás veľmi, Otče, odprevate na večnom krovským oteľom. Nož, synku, zaráca medzi nás, vidím, že si aj úctu vzorný, no a pripoj sa k nám, bo ideme odprevadiť našu basu Rózku na cintorínu po cestičke, tak ako sa svedčí a patrí.
Nastal nám ľudia smutná chvíľa, už nám basa naša, už nám zomrela. Vystrela už matník, nechce sa jej žiť. Čo budeme, basa, bez teba robiť? Basa naša milá, už sa lúčime. Pre veľký smútok zase cítime. Za života svojho hlboko si hrala a teraz v najlepších časoch smrť si ťa vzala. Dolores, Dolores, naučia ťa v pekle mores. Keby si nebola toľko pila, bola by si ešte žila. Pater Calvaster, fratres orales domines, Nech smúti za tebou každý opilec. oremus gemus ticulosa, S tebou sa lúčime, basa roza. relatum celum pedata, Ožereme sa tu jak teláta. Dolores, Dolores, Naučia ťa v pekle mores. Pater Calvaster, Basa naša dobrá, basa naša milá, prečo si nás v ťažkej chvíli opustila? Tým odchodom svojim srdce si nám zlomila, odišla si od nás, ale daň si nezaplatila. Odišla si náhle, odišla si skoro. Teraz viniť máme. Koho, milá, koho? Basa naša dobrá, basa naša milá, prečo si nám toto urobila? Dolores, Dolores, Naučia ťa v pekle mores. bratia a sestry, uctíme si našu nebožku spomienkou na zašlé časy, na časy, keď mladosť jej a naša bola ešte skutočnou mladosťou. Spomeňme si všetci na tie krásne chvíle strávené v jej prítomnosti. Modlíme sa. Zdravá Róza, milostiplná basa, slák s tebou aj medzi nohami, či vlastne strunami. Slávna je muzika tvoja. Ty, basa, strevotriesky, nezabudni na nás triezvych. Teraz i v hodinu alkoholickú. Amen. Ochraňuj nás, basa, od zápachov z majetkov po dedine sa šíriacich, od zdražovania cestovného, od nepravidelného odvozu smetí, od prachu a hluku z kameňolomov, od bolestivých pádov pri odchode z krčmy, od stvrdnutia pečenie a žlčníkových kameňov. Pater Calvaster, vecus pledus celata. Lúči sa s vami, chlapci a dievčatá. Dolores, Dolores, Naučia ťa v pekle mores. položte tú basu do zeme, veď na Veľkú noc sa určite zídeme a z prostosti opäť trepať budeme. Budeš nás, ty basa, zase veseliť, veď bez teba v dnešnej dobe nedá sa, ver.
nedá sa žiť. Budeme sa potom spolu objímať a na dnešný večer spolu spomínať. Dám ti Fidorku. Dolores, Dolores, naučia ťa pekle mores. Obraduje koniec. Milí priatelia, naša basa Róza, tak ako iné roky, aj tento rok zanechala zo pár veršov a prijala si, aby tieto verše boli tu dnes prečítané, takže niektorí, žiaľ, ak sa tam nájdete, nebuďte urazení, dneska je dovolené všetko. Pár veršov ja odkazujem vám. Kým ja ešte silu mala, na papier som napísala zo pár veršov o živote, o zlobe i o dobrote. Stalo sa to a možno nie. Snáď si niekto spomenie. Snáď sa niekto i urazí, tak toho nech porazí. Dnes je všetko dovolené, obecenstvo moje ctené. Za pravdu sa háda každý, niekoho tá pravda dráždi. Ja však verím v rozum zdravý, čo skazilo sa, že sa spraví. Basov verše napísané, nech sú dnes tu prečítané. Poštáročka, naša milá, dákých chlapcov odhalil. Ako na ňu pokukujú, za kríčkami onanujú. Dievčence sa preto boja ísť za šera do kostola. Strach veľký z chlapcov majú, v kríčkoch už viac necikajú. Pri pomníku stará škola, smutný osud veru mala. Plichtá pračko, Svitková, dnes by chceli odznova, aby miesto iba skladu videli v nej kasu mladú. Nech kultúrou mládež žije, ochraňuje tradície pred konzumným životom, čo nás bije nocou dňom. Spomeniem aj fotbalistov, bolo ich tu možno 300, no keď sa v cykli fotbal hral, každý sa ním zabával. Na lúkach i na záhrade, hral sa futbal takmer všade. Dnes je futbal na ústupe, len za prachy každý kope. Hoci máme v obci ligu, ľudia majú z toho figu. Kto dedine nahradí tie nemalé náklady. Na vleku sa delá chvíli, 3 mesiace snežiť chceli. Ale zima toho roku priniesla len slzu v oku. Sezóna je zimná v háji, to sme veru nečakali. Trošku sme však nasnežili aspoň deťom na prázdniny. Pochod vďaky? Ten bol super. Hoď neprišiel slota super, hostili sme komunistov s minulosťou verte hmlistov. Gulášom ich napchávali v januári ako v lani. Príďte opäť, v lete zasa, bude sa piecť ďalšie prasa. Na turnaj SMP nebýva ver nikdy zle. S veteránmi fotbal hrať, pár peňazí rozplákať. V škôlke jahne mali, pupákmi sa vyhádzali, ale deti zvládli to a tešia sa na leto. Učiteľkám veľká chvála, ako ľuďom v obci zmála. Pripravili super ples, niečo také ako dnes. Verše ďalšie sú dok iní, tvária sa, že sú bez viny. V očiach ale prostých ľudí ich príbeh už dávno nudí. Tí, čo z našich daní žili, rýchlo sa vyparili. Rozklade tu, čo sa dalo, nebolo toho málo. Mečiar, kozlík, reze, špor, bol viacerých z vás tu vzor. Ale dobre vieme dnes, kde je strana HZDS. Na Belize, hej, tam sa žije, a my tu na Mizine. Tam je veru, tam je raj, a ty holú ritu maj. Mafiáni ako oni nezostali riťou holí. Bez námahy, bez práce, schmatlí štátu euráče. Dosť už bolo rimovania, je čas pitia, hodovania. Na počesť mojej praslej struny, nech vo vašich hlavách duní. Pripite si, moji zlatí, nepriatelia i kamaráti. Na veži už počuť zvon, vynieste ma zo sály von. Nohy napred, pekne v šore, tam ku jame pri kostole. Tam ja budem v jame hniť, kým budete na mňa piť. Vaša basa Róza.
priatelia, čo učiniť sme mali, to sme učinili a našu milovanú basu Rózu do Veľkej noci do temnej zeme uložili. No nesbuďte žiali, drahí moji milí, my dnes sme tu ešte neskončili. Veď naša basa Róza, tá si predsa prijala, by do 3. hodiny ešte hudba hrala. Preto neváhajte, potrápte si kosti, zavolajte do tanca všetkých v sále hostí. By vám na dnešný deň spomienka zostala, keď sa do jamy v cigli basa Róza dávala. Preto poďte všetci do jedného, do kolečka veselého. A ty, Marcel, nože hraj a ľudí v sále zabávaj. Nech sa páči, priatelia, poďte medzi nás. Pre dušičku ja nož zaplatníko, a naháňali aj